Poď, pekne. Máš pod sebou jeden stup. Poriadne nohu. Tak, pekne. Pekne. Poď. Nie. Na ľavej sa nohe postav a opri o stenu. Nie, ľavú nohu nechaj na stupe. Je tak, Rebeka. Pod sebou máš stup jeden. Rebeka, ľavú nohu daj tam, kde si ju mala. Vymeň nohy. Tak. A pravú daj na ten hnedý stup. Na ten modrý stup ľavú nohu. No, poď. Skús takto. No. A postav sa na to. Poď. Rebeka, pravú nohu daj do steny, ľavú na ten modrý stup. Je tak. Rebeka. Poď jej povedať. Tam a pravú nech dá do steny. Tak. Poď. Tam. To je ono, poď. No. Poď, noha ľavá. Uvoľni si lano, máš okolo seba. Nie toto. Lano si uvoľni. Prehoď ruku cez lano. Ľavú ruku cez lano prehoď. Nevadí, ľud.